gitare a tak ďalej, to mohla byť úplne iná pesnička. Ona mohla byť, keby som ju napísala pred 5 rokmi, tak má úplne iný šat. Jednoducho je rocková, možno má úplne čisté, ja neviem, čo tam všetko urobíme. Proste má možno ten starší zvuk toho, že to je vyslovene rocková pesnička. Ale dnes je úplne iná doba. A niektorí fanúšikovia bohužiaľ nedokážu pochopiť to, že toto už nie je tam, kde sa neumiera. No ale jasné, že ja rastiem, ja sa vyvíjam. To znamená, že tá pesnička sa obliekla do takého šatu, že ako keby disco alebo niečo moderné. Ale ja rovnako tak môžem napísať nejakú novú pesničku, ktorá bude naozaj veľmi podobná, alebo bude rýchlejšia. A ja si už môžem potom tu nejakej nálade alebo niečom, čo... Ja nechcem totiž to zaspať nejakú dobu, že stále budem robiť nejaké balady a tak ďalej, to niektorí mi píšu, prečo už také nepíšeš, pretože možno necítim to už teraz tak, to bolo kedysi, ja sa vyvíjam. Takže keby som teraz napísala nejakú pesničku, tak si ja rozhodnem, akým spôsobom bude vyzerať, ale aby si jednoducho, či už hudobní kritici, ktorí proste nie sú, si nepovedali aj zaspala dobu. Jednoducho aj ja sa budem snažiť posunúť sa, ale ja vôbec netuším, akým spôsobom kam pôjdem. Ale ak sa pýtaš na to tanečno, či bude za mnou niekedy, či ja budem... Hej? Ale je pravda, že ja keď som Karčo nevidel svoj klip, že aký bol taký pochvený a ja som začal na to jedno, čo akorát spívaš.